Vlady, tak je za nami zápas, ktorý sme samozrejme veľmi chceli vyhrať. Snaha tam určite bola, nepodarilo sa to napokon, takže také zmiešané pocity? Tak samozrejme áno. Išli sme do zápasu s tým, že určite chceme vyhrať, aj keď sme vedeli, že musíme hrať kontrolovane a nepúšťať do nejakých breakov alebo moc diery otvárať v strede. Bol to zápas, ktorý nás stál veľa síl a určite sme tam nechali všetko, aby sme všetko na to, aby sme vyhrali, ale bohužiaľ dneska ten gól nepadol, ale žijeme do posledného kola a spravíme v Kladene všetko preto, aby tam bola tá šanca postúpiť. Bol to taký zápas, samozrejme bez tej emócie divákov, taktiež možno bez nejakých väčších šancí na oboch stranách, takže taká zaslúžená remisa v konečnom účtovaní? Ja si myslím, že áno. Bol to zápas o gole. Myslím si, že kto by dneska strelil gol, by ten zápas vyhral. Takisto oni nehrali nejak naivne, alebo že by to veľa otvárali. Mali nejaké pološance, ale dneska sme veľmi dobre bránili. Niečo sme si vytvorili. Bohužiaľ ten gol nepadol, ale myslím si, že môžeme byť spokojní s výkonom, pretože sa dá na tom výkone stávať. Je to samozrejme úplne iná úroveň ako tie zápasy v lige, ktoré hráme. V čom bol PAOK taký najnepríjemnejší, alebo čo bol najväčší rozdiel v porovnaní so zápasmi napríklad v lige? Vieme, že PAOK má hlavne vpredu veľkú kvalitu. Videl som zápas doma s Kodaňou, ktorý prehrali, ale mali strašne veľa šancí, takže proti takému dobrému mužstvu hrať tak, jak sme hrali my, dnes je určite plus a strašne sme si priali vyhrať, postúpiť. Mali sme všetci v hlavách to, že dnes bude možno vypredané, alebo teda toľko ľudí, koľko môže byť a bohužiaľ celé sa to obratilo a nakoniec sme tie tri body nezískali, ale ako som povedal, ideme do posledného kola a v Kodani necháme všetko. V Kodani budeme musieť podľa všetkého vyhrať. Bude záležať potom už skóre, takže ako sa teraz pozeráš aktuálne na tú tabuľku, ktorá je samozrejme Kodaň vyhrala s Lincolnom? Ideme, vieme, že žijeme a vo futbale je všetko možné, takže môžeme tam vyhrať, môžeme nakoniec postúpiť my, takže určite sa o to pobijeme, spravíme všetko preto a tak, jak to dopadne, to dopadne.